Toto je Engva T1 Max. Najvýkonnejšia a pravdepodobne aj najtežšia kolobežka, akú som doteraz testoval. Ahojte, vítajte na mojom kanáli eFanatik a dnes vás prevediem recenziou na túto zaujímavú, veľkú 72V kolobežku. Takže ak zvažujete kupovať niečo také a špeciálne do terénu, tak sa máte na čo tešiť. T1 Max mi prišla z európskeho skladu e-shopu Banggood. Ja im veľmi pekne ďakujem za príležitosť otestovať tento kúsok a aktuálny kupón a odkaz nájdete v popise tohto videa, kde môžete kúpiť túto kolobežku za veľmi dobrú cenu oproti pôvodnej cene. Teraz sa poďme pozrieť na základné a hlavné parametre tejto kolobežky a budete prekvapení, ako to vyzerá vo vnútri. Z tohto záberu to možno nevyzerá, ale Engva T1 Max je robustná 13-palcová kolobežka a pri jazde si budete prípadať, že jazdíte v oblakoch, tak vysoko to je. Na našľape je miesta až, jeho rozmery sú 53x30 cm a myslím si, že miesta si tam nájde každý jazdec dosť. T1 Max beží na 72V systéme a v batérii sa nájde 2246 Wh, to čo ale prekvapí sú výkonné až 61A ovládače, ktoré sú naozaj masívne, čo si o chvíľu aj ukážeme. Riadidlá majú šírku 70 cm, čo je škoda a na kokpite je to taký typický Engva aj s nie úplne najlepšie čitateľným displejom. Páni, kolesa sú ale obrovské. Ide o terénne, jemne zaoblené pneumatiky, ktoré majú šírku až 125 mm a v týchto 7-palcových grafikoch sa skrýva neuveriteľný potenciál v podobe teoretického výkonu až 10 000 W. Výrobca sa tu spolieha na hydraulické brzdy od Icelandu, ktoré disponujú aj škálovateľným e-brakeom. Ale kto tam vymyslel tie 140 mm kotuče? Ten by sa mal strašne hanbiť. O pruženie na zadnej náprave sa stará pružinový tlmič s 2500 librovou pružinou, ktorá sa žiaľ nedá pritiahnuť. A na prednom zavesení kolesa máme hydraulickú vidlicu so zdvihom do 60 mm. Kolobežka je vybavená aj výrobným štítkom, kde je napísaný výkon 2x250W a v zablokovanom stave to ide na najvýš 20 km za hodinu. Nastavenia pri Engvatoch sa za posledné 2 roky nejako nezmenili, takže si pozrite hore pripnuté video, ak chcete vedieť detaily. Tu vám chcem ale ukázať, ako funguje prepínanie jednotlivých jazdných režimov. Poďme sa pozrieť na svetla. Tie brzové svietia fajn. A čo hlavné? Tie majú ako keby 3 režimy svietivosti, ale ten stroboskop idúci z nepodarených Angel Eye svetiel nemám rád. Spodný LED bar je ale brutálne výkonný. Smerovky svietia celkom dostačujúco. Ešte pohľad spredu. Ten spodný výrazný LED bar by som ale posadil vyššie. Fungovalo by to omnoho lepšie a bude to tak menej oslepovať. T1 Max uniesie takmer každého a veľmi pohodlným spôsobom, ale váha tejto kolobežky je 64 kg a tak si treba dvakrát premyslieť, či to budete niekedy prenášať. No a takto vyzerá T1 Max vnútra. Opäť raz klasický Engva, musím sa dosť hrubým spôsobom dostať k skrutkám, aby som sa dostal k samotnému našľapu. Takže na úvod máme 31A batériu, 72V systém, ale highlightom je tento masívny, možno aj polkilový ovládač a ten má 61A x2, takže 122A špičke. Pri 72V systéme tak to budú asi naozaj tých 10 kW. No a tak toto inak vyzerá zvyšok, toto je menšie napätia, v podstate presvetlá. Jediné, čo mi tu asi tak chýba, je poistka. Tá jedna poistka by mohla byť na nabíjanie, takže 2 poistky na nabíjanie a 2 poistky by podľa mňa mali byť ešte z ovládača do baterky, pretože toho prúdu tam pôjde naozaj veľa. Jedna dôležitá info predtým, než otestujem T1 Max. Kolobežka má 4 výkonnostné režimy. Máme tu Eco zadný motor, Eco oba motory, Turbo zadný motor a Turbo oba motory. Na displeji je to dosť ťažko čitateľné, pretože celkovo ten displej je ťažko čitateľný. Vždy, keď vypnete kolobežku a zapnete, vždy sa vám to vráti do pôvodného postavenia Eco zadný motor. Ak chcete ísť plný výkon, potrebujete si to nastaviť tak, že 4-krát ťuknete do tlačidla S/E. No a ja som sa rozhodol robiť test maximálnej rýchlosti a brzdenia, aby som z technického hľadiska vyskúšal, aká je tá kolobežka. Určite vám neodporúčam robiť toto, pokiaľ s kolobežkami nemáte skúsenosti, pretože jazda
okolo 100 km za hodinu. Nie je sranda, čiže držte mi palce. Idem teda vyskúšať, čo tento čínsky grizzly dokáže. Plný výkon. Tak toto bol masaker. Dobre, tak toto je mega rýchle. Toto je naozaj rýchle. Netuším, ako rýchlo idem, ale idem rýchlo. Musel som ubrať, lebo dosť fúka vietor a ma to začalo ťahať. No ale to je výkon, 70 ma to ešte podhrabuje. S tým vetrom nie je sranda pri tých rýchlostiach. Wow, tak toto je rýchlo, toto je mega rýchle. A teraz mám napríklad 68 a stále to ide bomby. A je to stabilné. Tlmič riadenie robí svoju prácu a ja som mega stabilný. To sa mi rozhodne páči. A myslím si, že celkom pri tomto výkone má svoje opodstatnenie vec, že tu máme 4 výkonnostné stupne, čiže Eco zadný, Eco oba motory, Turbo zadný a Turbo oba motory. Myslím si, že s touto kolobežkou a s týmto výkonom bude bezpečné jazdiť aj čisto na zadný motor. A to z toho dôvodu, že toho výkonu tu je naozaj dosť. To je jedna vec. A druhá vec je tá, že sú to o dosť tuhšie, silnejšie, hrubšie fázové káble na motor. Ich spojenie, prepálenie, respektíve skrát pravdepodobne nebude až taký častý podľa mňa. Tá rýchlosť, ono sa to nezdá. A pri tej veľkosti kolobežky sa mi to vôbec nestalo, pretože bol som mega stabilný. To sa mi mŕte páčilo. Ale keď do toho dostanete prudký protivietor, tak to tak šklbne a radšej som si dal na to pozor, lebo nie je to sranda. Ale toho výkonu tu je dosť. Pneumatiky sú síce offroadové, ale majú zaoblenie. To v praxi znamená, že aj na asfalte budú držať celkom dobre a celkom dobre podľa mňa budú držať aj v zákrutách. Ten náraz výkonu, keď som si to znovu dal do 5-ky, teraz idem v protivetre, ale tie kolobežky, to je jedno. A čo brzdenie? Dobre. Viem si to pekne modulovať, nechcel som tu úplne zbytočne to prehrotiť. Elektronickú brzdu mám nastavenú na 4. Tá pomáha, jednoznačne pomáha, ale hodili by sa tu určite väčšie brzdové kotúče na takýto výkon. Kľudne aj 180-ky, veď ten priemer pneumatík je obrovský. Keď potrebujem brzdiť z vysokej rýchlosti, potrebujem sa naozaj na to pripraviť a aj keď príde neočakávaná situácia, jednoducho treba sa dať do pozície námačky, aby to brzdenie bolo viac pod kontrolou, ale tým brzdám treba dať určite čas na to, aby si poriadne sadli, to je jedna vec. A druhá vec je tá, že naozaj tu mali byť väčšie brzdové kotúče. To by mal byť prvý upgrade. A širšie riadidla by sa mi tu takisto celkom hodili. Určite sa budete pýtať na dojazd tejto kolobežky. Engvad T1 Max som sa rozhodol otestovať v podstate po rovine s môjim zaťažením približne 115 kg, 109 kg vážim, 6 kg som mal ruksak. Rozhodol som sa ísť samozrejme svoju obľúbenú trasu pre takéto účely po hrádzi k vodnému dielu Gabčíkovo. A naspäť. Moja priemerná rýchlosť bola medzi 30 až 40 km za hodinu s tým, že som sa na jednom úseku trošku tak rozohnil. No a posledných pár kilometrov som už išiel úplne len na dojazd, pretože som si myslel, že veď dám krásnu stovečku a bude to pekne vyzerať. Nedal som úplnú stovečku, dal som nejakých 97-98 km a tú priemernú rýchlosť pokazili posledné kilometre, kde som už išiel len 30, 25, 20, 15 a dokonca na moje prekvapenie tá kolobežka bola so mnou ochotná ísť pod 60 V, čo je v podstate vybíjanie. Toto samozrejme neodporúčam nikomu sa dostať do takejto situácie, pretože baterke to nepríliš vonia takto s ňou zaobchádzať. 97-98 km po rovine pri takej
plážo jazde si myslím, že je celkom solidný výsledok. Treba brať do úvahy to, že kolobežka samotná má 64 kg, čo je dosť. Moja záťaž je ďalších 115 kg, čo je tiež podľa mňa dosť, aj keď nosnosť je tu až 200 kg. Takže čím väčšia záťaž na kolobežke bude, tým dojazd bude menší. Čím ťažšie budete stláčať ten plyn a pôjdete vo vyšších rýchlostiach, samozrejme znovu ten dojazd bude horší. Poďme sa pozrieť bližšie na tie pozitíva kolobežky Engva T1 Max. To asi najväčšou je za mňa výkon. Máme tu brutálne výkonnú kolobežku, ktorá má v špičke výkon 122 A a tých 10 000 W, ale vy si viete ten výkon rozdelkovať mnohými smermi. Pokiaľ chcete jazdiť legálne, dvakrát kliknete rýchlo na vypínacie tlačidlo, začujete také pípnutie a viete, že tú kolobežku máte zablokovanú, ale v tom prípade používate maximálne 2x250 W a to môže byť v mnohých prípadoch lenivé. A keď to máte v zablokovanom režime, nepôjde to s vami 25 km za hodinu, ale 20 km za hodinu. V niektorých štátoch Európskej únie máme limit len 20 km za hodinu, nie 25 km za hodinu. To je len k týmto údajom. Ak sa rozhodnete mať odblokovanú kolobežku, máte tu 4 jazdné režimy. V podstate viete tu zapájať iba zadný motor alebo oba motory súčasne. A to zadný motor Eco, zadný motor Turbo. Oba motory Eco, oba motory Turbo. V každom prípade máte 4 rôzne pozície, ako môžete s kolobežkou pracovať a zároveň pracovať aj s jej výkonom. Druhou vecou sú tu veľké 13-palcové terénne kolesa, ktoré majú zaoblenie, takže budú dobre držať aj na asfalte a v zákrutách nebudete mať taký neprirodzený pocit, čo sa tiež podľa mňa dosť hodí. Tlmič riadenia pri vyšších rýchlostiach, pri vyššom výkone pre menej skúsenejších jazdcov bude takisto výhodou, pretože si viete nastaviť jeho túlosť a tým pádom sa s tou kolobežkou budete cítiť bezpečnejšie napríklad. Engva je možno že jeden z posledných výrobcov, ktorý tu má možnosť ešte v displeji nastaviť tempomat. Máme tu elektronickú brzdu, čo má už viac menej veľa výrobcov, ale tú elektronickú brzdu si viete celkom pekne nastaviť. V tých nastaveniach si viete nastaviť dokonca ešte aj PIN kód, ale to samotné odomýkanie cez NFC kartu a pre Android smartfóny dokonca si to viete odblokovať aj cez smartfón, je podľa mňa celkom dobré riešenie. Pre mňa osobne výhodou je, že spínač, kde sú aj smerovky, tak na displeji začne informovať aj zvukovo, že mením smer jazdy a je to dostatočne počuť aj vo vyšších rýchlostiach, aj keď mám príľbu. Povedzme, idem 30-40 km za hodinu, mením smer jazdy, tak to počujem aj do príľby. To je podľa mňa veľká výhoda takého malého detailu. Veľkou výhodou pre mňa osobne je aj bohaté miesto na šľape. Tých 53x30 cm bude stačiť aj pre nižších, aj pre vyšších jazdcov. Dokonca, ak by ste náhodou potrebovali v núdzovom prípade niečo odviesť, tak na tom našľape máte toho miesta naozaj dosť. Pozitívom je rozhodne aj výrobný štítok. V podstate kolobežky predávajúce sa aj v Európskej únii to od nejakého 1.1.2025 aj potrebujú mať. Máte tam sériové číslo, máte tam nominálny výkon motora v zablokovanom stave, takže je to vhodné na používanie asi v celej Európskej únii s tým, že kolobežka má nad 25 kg, takže na to už bude treba aj poistenie. Veľmi veľa ľuďom sa bude páčiť aj ten masívny dizajn, ktorý má kolobežka. Toto, čo tu vidíte na tých tyčiach, to je len karbonový polep. Kolobežka sama o sebe je veľmi pohodlná aj pre jazdu v teréne. Na moju váhu 110 kg je to tlmenie, alebo tie tlmiče sú dosť mäkké, ale pre 80 kg jazdca to bude absolútne parádne podľa mňa. Osvetlenie je celkom dobré, pretože tu máme predné zadné smerovky, brzdové svetlo je separátne oddelené od zadného svetla, čo sa mi veľmi pozdáva. Je tu veľmi silný svetlomet s vyrezávaním lúča, ale sú tu nepodarené Angel Eye svetla, ktoré má asi každý Engva a mňa to dosť rozčuľuje a odporúčam ich úplne vymontovať a vymeniť to za niečo iné. Sú tam Joulette konektory, čo je zase výhoda, pretože celá kolobežka je napojená na Joulette konektory, takže ak budem niečo potrebovať vyservisovať na riadidlách, tak stačí, že to tu odpojím, vymením spínač a nepotrebujem ísť úplne až dole do nášľapu a tam to meniť. Ale aby som sa dostal k pointe k tým svetlám, tak tu máme Joulette konektory a ja si viem vymeniť za iné 12V svetlo, možno na AliExpresse, na iných e-shopoch kúpite nejaké lepšie, adekvátnejšie svetlo. Výkonu je tu hábadej. Keď som sa pozrel donútra, ako to tam vyzerá, veľmi sa mi tam páčilo, aké mohutné sú ovládače, aké sú mohutné káble od motora k ovládačom a jednotlivé fázové káble, ktoré idú od ovládača priamo potom do motora.
Poďme sa teraz dostať k tým nevýhodám. Pre mňa taká pragmatická nevýhoda je, že stojan, ktorý je na tejto kolobežke umiestnený, je príliš vysoko a keď to chcem zaparkovať v nestabilnom teréne, tak mám väčšinou pocit, že tá kolobežka potom chce aj spadnúť. Dá sa to teoreticky vyriešiť tak, že ten stojan znútra má takú pätku a chcelo by to asi o centimeter navrtať nové diery nižšie, aby sa ten stojan dal asi takto. Vtedy by to bolo bezpečnejšie. On je fantasticky robustný, veľký, ale je takmer na rovine a naozaj si potrebujem hľadať v nestabilnom teréne miesto, nejakú dierku, aby som vlastne tam mohol vojsť. Taká možno, že banalita. Druhou vecou, čo ja vždy kritizujem pri Engvatoch, sú tie Angel Eye svetla. Nechápem, prečo to tam výrobca stále dáva a nie som určite sám, ktorý sa sťažuje na to. Tie Angel Eye svetla majú veľmi bodové svietenie, navyše majú červený krúžok, ktorý asi v cestnej premávke alebo celkovo vôbec nie je vhodný na používanie do predných svetlometov. Viditeľnosť displeja je znovu niečo, na čom by mohol Engvat popracovať, pretože za ostrého slnečného svetla, napríklad aké je dnes, tak tá viditeľnosť nie je kto vie aká. A tým, že tu máme možnosť nastavenia jazdy iba na zadný motor, v eko režime, v turbo režime, alebo oba motory v eko a turbo režime, ono je to pekne vidieť na displeji, ale iba večera zašera. Na takomto slnečnom svetle budete musieť robiť takéto rôzne blbosti, zakrývať si to, aby ste videli, že či máte oba motory, alebo jeden motor, a či ste v eko režime, alebo v tom športovom režime. Ako som už možno že trochu naznačil, toto odpruženie nie je na takých bíkov ako som ja, ktorí majú povedzme so zaťažou 110-115 kg, pretože ide to rýchlo na doraz. A keď to ide na doraz, tak to počujete. V tomto prípade odporúčam vymeniť možno len pružinu namiesto 2500 librovej za 3000 librovú, pravdepodobne na AliExpresse alebo na podobných e-shopoch to nájdete. Predok je ako tak v pohode, ale ak by som ešte vážil viac, potreboval by som pravdepodobne, nakoľko je to hydraulická vidlica, doliať tam hustejší olej, aby to pruženie bolo pod mojou váhou trošku lepšie. No a asi posledná vec, čo by som tu chcel vytknúť, sú brzdy. Výrobca sa príliš spolieha na e-brzdu alebo elektronickú brzdu e-brake. Ak brzdím z vyšších rýchlostí alebo aj celkovo, keď potrebujem zabrzdiť, tak spoliehať sa na 13-palcové kolobežke, ktorá má 64 kg a s mojou ešte váhou o dosť viac, na 140 mm kotúč je podľa mňa trošku alibistické a tejto kolobežke by vôbec nevadilo, keby mala 180 mm kotúč. Len by jej to prospelo a tým brzdným vlastnostiam by to prospelo o mnoho viac. Dôležitá otázka je, pre koho je táto kolobežka určená, pretože je to obrovská kolobežka, s ktorou budete budiť pozornosť. Je hlučná, lebo je obutá na terénnych pneumatikách a možno správne hadáte, že toto bude kolobežka vhodná a bude pasovať do terénu. Už dávno neplatí, že kolobežky majú maličké kolieska a každá diera znamená i hneď pád, nebezpečenstvo, kotrmelec a neviem čo. S touto kolobežkou, ktorá má 13-palcové a terénne pneumatiky so zaoblením, sa s tým bude dať perfektne vyblázniť v teréne. Keď budete v teréne, nemáte obmedzenie na rýchlosť, môžete to používať ako chcete. Výrobca vám dáva možnosť a príležitosť zablokovať si rýchlosť a tak ju používať viac menej legálne aj v cestnej premávke. Kolobežka má relatívne veľmi dobré svietenie, dobrú baterku, výkonné ovládače, takže dá sa to použiť na mnoho smerov. Cena tejto kolobežky s kupónmi sa pohybuje niekde okolo 1400-1500 eur podľa toho, kedy máte aké šťastie na kupónovú cenu. Podľa mňa je to zaujímavá kolobežka, najmä do terénu, pokiaľ vás nič nelimituje na vašej trase. Tak a to bolo všetko, čo som chcel povedať k recenzii na Engvat T1 Max. Je mi trošku ľúto, že som túto kolobežku neprevetral aj v teréne tak, ako som chcel, ale trošku som si zranil koleno a doba rekonvalescencie trošku bude asi dlhšia, takže na nejakú dobu to bude asi posledné video. Ja verím, že toto video bolo pre vás užitočné a že ste z neho dostali dôležité informácie, možno ak zvažujete práve kúpu tejto kolobežky. Dajte mi inak vedieť do komentára, čo si myslíte o tejto kolobežke. Ak sa budete pýtať na rozdiely oproti F1 Max, tak je tam iba jediný rozdiel, to v závesení prednej vidlice a v tom, že F1 Max má inak postavené predné smerovky a myslím si, že to je tak úplne všetko. Prečo som si ja možno na test vybral T1 Max a nie F1 Max? Pretože viem, že skoro všetky Engvaty potrebujú lepšie mazanie pri tých uchyteniach ramien vidlic a v tomto prípade mi ten servis odpadá. Ak vás video bavilo, budem rád, ak mu dáte like, moju tvorbu podporíte odberom tohto môjho YouTube kanála, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Sledovať ma môžete aj na ďalších sociálnych sieťach a odporúčam vám sledovať aj veľkú slovensko-českú Facebookovú skupinu o elektrických kolobežkách, bicykloch a tak ďalej. Vidíme sa pri ďalšom videu čoskoro, možno čo neskoro, kto vie. Majte sa krásne, čaute.